Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Vidieť znamená uveriť. Užívatelia sa snažia dosiahnuť najvyššie skóre. Použij užívateľské rozhranie a ukážim ho. Ciele vyhraj. Zobraz vlastnosť. Počet porazených pre hru. Poraz 10 prežúvavcov do 20 sekúnd. Použij metódu pre užívateľské rozhranie track a zobraz hráčovej vlastnosti objektu. Na riadku 3 si vytvoríme nášho hrdinu, ktorým je samuraj. Na riadku 5 si vytvoríme generátor. Ten generátor bude vytvárať prežúvavcov. Maximálne zdravie generátora 9001. Na riadku 10 použijeme tú metódu track pre objekt hry a zobrazíme čas. Vidíme to tu. Pridáme cieľ prežitia 20 sekúnd a teraz použijeme ten track, tú metódu, aby sme zobrazili hodnotu hernej vlastnosti porazený. Tá vlastnosť porazený patrí k objektu game. Vlastnosť porazený, počet porazených. Zmeníme pre hrdinu jeho útočnú silu a maximálnu rýchlosť. Skúsim na úvod 1000. Možno, že to budem musieť zmeniť. A maximálnu rýchlosť pre hrdinu. Stavím na 12. Musím pridať viacej miest zrodenia. Pridám jedno. Čiže použijem toto, tento riadok kódu. Len to pridám na nejakom inom mieste. Dám to na stĺpci 10. Idem to vyskúšať. Blood has been spilled this night. Ešte dvoch. Ale nestihol som to v čase. Musím byť rýchlejší, alebo pridám ešte jedno miesto zrodenia. Nový generátor. Ten generátor defaultne vytvára kostry. Dám to do slotca 30. Code Combat. Ako to bolo veľmi tesné. Užívateľské rozhranie hotové. Píp, píp.